Poďme sa pozrieť na tú filozofiu, ktorá je skrytá za schopnosťou programu komunikovať s nami, ktorá je skrytá za schopnosťou programu čítať a spracúvať udalosti. Na to, aby sme dokázali nejakú udalosť zaregistrovať, že vôbec nastala a potom spracovať, tak nám v Java slúži event model. Event model je taká nejaká štruktúra alebo taká filozofia alebo taký model, ktorý obsahuje niekoľko aktérov a ktorí dohromady vytvárajú schopnosť toho systému, s ktorým pracujeme, reagovať na používateľa. Čo máme k dispozícii, alebo z akých prvkov pozostáva? No, pozostáva z nejakého zdroja udalosti, event source. Je to vlastne miesto, na ktorom k udalosti dojde. Jeho reakcia spôsobí vytvorenie event objectu. Čiže keď ja kliknem na tlačidlo, tak sa vytvorí nejaká informácia, ktorá obsahuje nejaké ďalšie dáta o tom, čo to je, k čomu došlo a aké sú parametre. Napríklad v prípade kliknutia myšky to boli informácie o tom, na akých súradniciach k tomu došlo. Čiže event source, tlačidlo, vytvorí udalosť, informácie o nej vloží do event objectu, no a ten, kto toto spracuje, ten, ktorý povie, čo sa má ďalej diať, alebo aká metóda sa má spustiť, sa nazýva event listener, alebo v niektorých prípadoch ho môžeme označovať aj ako handler. Táto metóda, alebo táto časť tohoto modelu načúva, či nejaká udalosť nenastala a ak nastala, tak prevezme riadenie a zabezpečí spustenie príslušného kódu. Štruktúra, ktorú máme k dispozícii na spracovanie takéhoto množstva typov udalostí, ktoré máme, je odvodená alebo je združená v nejakej skupine event classes, kde máme hierarchicky porozdeľované jednotlivé tie udalosti a nejakým spôsobom zjednodušený ten kód, ktorý nám umožňuje vytvoriť takú komplikovanú štruktúru na spracovanie udalostí. Poďme teraz do detailov. Čo je to ten event source? Event source je zdroj udalosti. Čiže napríklad komponent. Nejaký komponent, ktorý je schopný zareagovať na to, že niečo používateľ robí. Pokiaľ si dáme na jednoduchý frame, jednoduché tlačidlo, tak tu máme vlastne dva potenciálne zdroje udalosti. Prvým zdrojom udalosti môže byť ten frame, druhým zdrojom udalosti môže byť to tlačidlo. Čiže napríklad tlačidlo mi dokáže prečítať alebo zareagovať na udalosť kliknutia a formulár mi dokáže zareagovať napríklad na udalosť ťahania myšky. Samozrejme aj na hromadu ďalších, ktoré si môžem vymyslieť a ktoré im môžem pridať. Tým, že tento zdroj dokáže zareagovať na nejakú udalosť, tak zároveň pri reakcii na tú udalosť musí vytvoriť nejaký objekt, nejakú tú informáciu, čo sa stalo. Ten objekt je závislý od toho, na akú udalosť reaguje, čiže v prípade myšky je to nejaká udalosť mouse event a všetky informácie o tom, čo sa s tou udalosťou deje, kde nastala, ktoré tlačidlo bolo stlačené, možno v ktorom čase a podobne, sa uložia do parametra evt. V prípade, že kliknem na tlačidlo, je to udalosť, ktorú možno poznáte, udalosť action event. Táto udalosť obsahuje zasa iné informácie. Obsahuje informáciu o tom, že ktorým tlačidlom bolo kliknuté, alebo či tam bolo kliknuté klávesom a tak ďalej a tak ďalej. Java disponuje dosť veľkým množstvom tried na spracovanie ľubovoľnej udalosti. Nejaké tie základné si tu prejdeme, ale samozrejme všetko, čo vás pri tom bežnom rozmýšľaní napadne, tak to už je súčasťou Javy a môžete takúto udalosť tam nejakým spôsobom využiť. Pokiaľ nie, môžete si naprogramovať vlastnú. Nájdete dostatok tutoriálov, dostatok materiálov, ktoré vám povedia, ako si máte vytvoriť vlastnú udalosť. No a konečne prichádzame k tomu, s čím budeme do styku prichádzať najčastejšie, a síce s načúvačmi, s listenermi. Listener môžeme označiť ako nejaké rozšírenie triedy, ktoré nalepíme na našu triedu, s ktorou my pracujeme a naučíme ju tým reagovať na udalosti. Ak takýto listener nalepíme na nejaký náš komponent, tak tento listener potom sleduje, či nenastala udalosť, ktorú má na starosti. Ak nastala, tak ten listener zavolá príslušnú priradenú metódu a v nej vykoná kód, ktorý do nej napíšeme. Pokiaľ nastane nejaká iná udalosť, ktorú ten listener nespracúva, no tak ju ignoruje. Vôbec prebehne popri ňom a ak ju nikto nespracuje, tak sa zahodí.
Programátor je ten človek, ktorý povie, že na ktoré udalosti je schopný jeho komponent reagovať, alebo jeho trieda reagovať. Tie udalosti, na ktoré je schopné reagovať, sa potom spracúvajú, všetky ostatné sa ignorujú. Ako na to? Čo sa deje, alebo ako vyzerá to spracovanie udalosti? Čiže v prvom kroku používateľ klikne na tlačidlo. Dobre. Kliknutie na tlačidlo možno vyvolá nejaký grafický prejav a súčasne sa vytvorí informácia o tom, aká to bola udalosť a aké sú jej parametre. Ak je táto udalosť spracovateľná, to znamená, ak to tlačidlo má zaregistrovaný príslušný listener, ktorý tú udalosť spracúva, tak ten listener preberie informáciu o tej udalosti, preberie ten event object a pošle ho do metódy, ktorá má tieto informácie spracovať. V prípade, ak nie, nedeje sa nič. Event object príde do nejakej metódy, ktorá je priradená a potom, či už na základe tých informácií v evente, alebo možno aj bez ich použitia, sa vykoná kód danej metódy. Toto všetko sme už robili. Toto všetko sme robili od prvej hodiny, keď sme začali používať swingové grafické používateľské rozhranie. Čo nám to celé prináša? Aké máme výhody z využívania takéhoto event modelu? No, v prvom rade ide o to, že sa my nemusíme starať o to, aby sme strážili, že teraz používateľ klikol myškou. Kde klikol tou myškou? Je na tejto pozícii nejaký komponent? A ktorým tlačidlom myšky klikol? Čiže toto všetko nemusíme riešiť. To bolo v tých prvých programovacích jazykoch, ktoré používali Gujko, niekedy okolo roku, keď som chodil do školy. Keď prišiel Windows 3.1, to bolo prvé grafické používateľské rozhranie, kde ste museli mať slučku, tá slučka strážila udalosti a potom ste museli veľa kódovať, aby sa vôbec niečo odohralo. Našťastie tu už nie. Čiže oddelujeme logiku spracovania udalostí od toho, čo má ten program robiť. Potom, tým, že máme rôzne listenery pre rôzne eventy, pre každý ten listener máme špeciálne metódy, ktoré sa starajú o spracovanie konkrétnej udalosti a neprelína sa to. Čiže vieme každú tú udalosť samostatne spracovať. Ak samozrejme veľmi chceme, tak môžeme aj pre rôzne udalosti nastaviť, aby to robilo ten istý kód. To nie je problém. Dôležité je, že inak môže prvok reagovať napríklad pri pohybe myšou, inak môže reagovať pri pohybe klávesov. Všetci to poznáte, VASD a pohyb myšky v akejkoľvek strieľačke robí čo? Vyvoláva veľmi pútavý a realite zodpovedajúci herný zážitok. Že? Takže, čo ďalej? Ak chcem pracovať s nejakým tým eventom, musím nájsť príslušný listener. Listener zabezpečí spracovanie konkrétneho typu udalosti. Pokiaľ nechcem nejaké udalosti spracovať, no tak ho tam dávať nebudem. No a dôležité je, že tá istá udalosť, to znamená ten istý listener v zásade, môže pre rôzne komponenty vyvolávať iný kód. Napríklad mám, auto, keď tým autom behám šipkami hore, dole, doprava, doľava, tak to auto sa pohybuje. Pokiaľ tam budem mať, nejaký iný komponent, nie auto, ale lietadlo, tak hore, dole môže robiť niečo úplne iné. Že stále sú to šípky, ale tým, že je tá udalosť ošetrená pre iný komponent, tak manipuluje s každým tým iným komponentom samostatne. O chvíľočku dojdeme k praktickej realizácii, ale ešte pre úplnosť musím uviesť, aké tie typy udalostí poznáme. Udalosti ako také môžeme rozdeliť do dvoch skupín, a síce semantické a nízkoúrovňové. Tie semantické sú definované ako nejaké udalosti používateľského rozhrania, čiže je to niečo viac ako obyčajné kliknutie myškou, ale je to možno niečo zložené z viacerých tých jednoduchých eventov. Prvá vec, action event. Je to taká udalosť, ktorá sa generuje vtedy, keď je objekt aktivovaný. Nerozlišujem, či je aktivovaný kliknutím do myšky alebo stlačením klávesu. Adjustment event, ten sa generuje vtedy, keď je použitý scrollbar. Viete, čo je scrollbar? Je to nejaký ten prvok, ktorý nám umožňuje rolovať po obsahu. Zase je to kliknutie myšky, potiahnutie hore, potiahnutie dole. Čiže je to zložitejšia udalosť. Text event, v prípade, ak je modifikovaný textový obsah, zasa pozostáva z toho, že stlačím kláves, behám šipkami po tom obsahu a podobne. Item event, v prípade, ak sa vyberie nejaká položka buď listu alebo checkboxu. Tieto semantické udalosti
budete používať alebo môžete používať, ale v týchto základných príkladoch, ktorými budeme pracovať, sa skôr stretneme s tými systémovými alebo low-level eventami, ktoré nám umožňujú odchytávať úplne tie základné veci. Taká najzákladnejšia mouse event, ktorá nám dokáže odchytiť udalosť použitia myši, key event, ktorá nám dovoluje odchytiť udalosť použitia klávesnice, focus event, ktorá nám umožňuje odchytiť to, že sme na nejaký prvok prišli, zasa je jedno, či myškou získal ten fokus, alebo či ho získal prechodom tabulátorom alebo enterom a podobne, plus niektoré ďalšie, postupne sa k ním dostaneme. No a na spracovanie každého eventu máme k dispozícii listener, čiže keď vás napadne nejaká udalosť, tak poďme hľadať listener, ktorý sa o ňu postará, no a tu ich máme priradené. Čiže stlačenie tlačidla alebo výber z menu, stará sa nám, alebo je to trieda typu Action Event a stará sa nám o ňu Action Listener. Zatvorenie okna, Windows Event, stará sa nám o to Windows Listener. Stlačenie tlačidla myšky a pozor, pohyb kurzora myšky, všetko sú to udalosti myši, ale o to prvé sa nám stará Mouse Listener a o to druhé Mouse Motion Listener. No a fokus, ku ktorému sa o chvíľočku dostaneme, má na starosti Focus Listener, klávesy nám vie odchytávať Key Listener. Toto sú tie podstatné, s ktorými budeme na nasledovných riadkoch pracovať. Komponent ako taký môže pracovať aj s viacerými listenermi, to znamená, komponent nemusí byť schopný odchytiť len udalosti myšky, ale môže odchytiť aj udalosti myšky, aj udalosti stláčania klávesu. Na to, aby sme vedeli s tými listenermi pracovať, tak ich jednak musíme pridať do tej našej triedy a potom ich musíme zaregistrovať. Musíme povedať, že tento môj komponent doteraz bude schopný reagovať na nejakú myš a bude reagovať na nejakú klávesnicu. Naučíme ho to pridaním toho listenera, čiže add listener nám umožní naučiť ten náš komponent reagovať na nejaké udalosti.